DG Nutrition, Bikini Fitness, Camp, Patriote, jazykolam, nikdy to nedám takisto. A pri mne už stojí súťažica, ktorá skončila dnes na krásnom štvrtom mieste a je to zároveň najmladšia účastnička celého kempu. Ahoj. Ahoj. Tak sa nám trošku predstav a povedz na koniec toho všetkého, koľko máš vlastne rokov? No tak ja som zo Zvolena športu už akože tak profesionálnejšie fitnessu sa venujem od tých tak 10-11. Taktiež som pokračovala najprv so skupinou tanečnou a potom som sa dostávala až vyššie a vyššie. Mám vlastne 14 rokov, v novembri mám 15, takže tak no. Čo to ma povedali, že ako 14-ročná ideš niekam do Vranova na Bikini Fitness Camp? No, tak mamina sa najprv čudovala, že či to vážne chcem, sa ma aj pýtala viackrát, ja taká, že veď dobre, veď skúsime nejaké skúsenosti, ona taká, že dobre, že mám ísť, naučiť ju napríklad niečo o líčení a tak, lebo ju to tiež tak zaujíma. No a otcino tiež tak zazeral, ale tak v poriadku, no tak hádam to zobrali. Dobre, no. Ako si sa cítila počas celého kempu tu vo Vranove? Cítila som sa dobre, lebo som sem išla so Zuzkou Nišťakovou a aj s Emkou Kováčovou, ktorí mi tu robili spoločnosť. A bolo to také zaujímavé, trojdňové. Neteším sa na cestu späť domov, preto, lebo to trvá 3 hodiny, takže juhu, a tak hádam. No. Kde cesta? Bože, ty si úžasná. Ako sa ti páčila celá tá dnešná súťaž, ktorá tu vlastne prebiehala? Taký ten trošku simulovaný stres, ako to na teba pôsobilo? No, ja som stres nemala vôbec, práve že som to tak brala, že bude ako bude. Išla som, hej, snažila som sa usmievať, aj to pozovanie, všetko. Proste som išla, že uvidíme, ako to dopadne. Vôbec som nebola vystresovaná, alebo že ani som nemala, že ani som nevedela, že či budem vôbec štvrtá, vôbec som ani nevedela, ako skončím, takže bolo to v pohode u mňa. Spokojná s umiestnením? No jasné, že hej, ja som si myslela, že budem tak ako, že vôbec ani nebudem zaradená, vôbec ma to ani nenapadlo, ale tak hej, spokojná som. Ktorá prednáška sa ti páčila najviac? No, páčili sa mi všetky, zaujalo ma vlastne to líčenie, aj keď ja nie som taký typ, že sa líči každý deň, ani do školy, ani nič také, mne práve že vadí veľa tých vrstiev toho make-upu, ale tak zase taká skúsenosť a taktiež aj tá prezentácia, pozovanie, to bolo tiež fajn do budúcnosti, takže no. Bála si sa niekoho z tých dievčat vlastne z pro bikini fitnessiek, pro body fitnessky, ktorí tu sedeli, Miška Salud napríklad, bol niekto taký, že vážne veľký rešpekt? Všetko som brala tak pohode, proste všetky baby boli super, aj Saskia bola fajn, tak sa vždy na mňa usmiala, také všetky boli usmievavé a nemala som žiadne také, že ani strach z jednej, proste brala som to v pohode, uvidíme, ako dopadneme a tak. Ti ďakujem za rozhovor, toto bola najmladšia, najzlačšia účastnička tohto nášho kempu tento rok. Ďakujem. DG Nutrition Patriot Bikini Fitness Camp vo Vranove na Topľov a pri mne stojí už ďalšia súťažiaca, ktorá sa zúčastnila kempu vo Vranove na Topľov. Ahoj. Ahojte. Ako sa voláš? Trošku sa nám predstav. Volám sa Martina Kečkešová, som z Nových Zámkov, mám 20 rokov a prišla som sem vyskúšať Bikini Camp, pretože už dlhšie sledujem takú bikini scénu, by som povedala, aj na sociálnych sieťach a videla som, že v lete bol aj pred rokom kemp a tak ma to zaujalo, že by som sa prišla pozrieť. Plánuješ aj súťažiť teda v tejto kategórii? No, ak všetko pôjde podľa plánov, a tak áno, určite by som chcela vyskúšať. Čo bolo najviac obohacujúce z tohto kempu? Určite pozovanie pre mňa, lebo som nikdy nepozovala a veľmi málo aj topánky som si v podstate zabezpečila len krátko pred týmto kempom, takže som nemala tú možnosť si to nejako skúšať, takže asi takto. Prečo ťa láka práve kategória bikini fitness? Lebo to je taký, netreba tam byť podľa mňa až tak strašne namakaný a tie baby nie sú také mohutné a je to také skôr aj do modelingu a to sa mi na tom asi páči najviac. Ktorá prednáška bola top podľa teba? Určite pre mňa je líčenie, čo tu ani nebolo, myslím, že doteraz a bolo to úplne super a fakt sme sa naučili veľa a takisto aj to rozhodovanie, keďže som nejako to do toho nevidela, takže aspoň to ma určite by mi vládalo. Aká bola dnešná súťaž pre teba? Trošku stresu?
Určite tam stres bol, ale ako užívala som si to. Myslela som si, že budem mať väčší stres, ale ma to bavilo a fakt som si to užila. Ja ti ďakujem za rozhovor, budeme ti držať prsty. Ďakujem pekne. Nachádzame sa vo Vranove na Topľov na DG Nutrition Patriot Bikini Fitness Campe. Ahoj. Ahoj. Tak sa nám trošku predstav. Som Nina Krulišová, som z Bratislavy a som vlastne prvýkrát na takom bikini campe. Plánuješ aj súťažiť, alebo si už súťažila v kategórii bikini fitness? Nie, nesúťažila som, ale plánujem to. Prečo si sa teda prihlásila? Chcela si nazbierať teda čo najviac skúseností ešte pred pódium? Presne, určite som chcela, aby ma aj v rámci prezentácie posunuli, určite niečo o tej výžive som sa chcela dozvedieť a tak vlastne preto som prišla. Čo ti dal tento kemp? Čo bolo také naj... Z čoho si sa najviac naučila? Určite asi ten posing, lebo viem, že ho tak netrenujem, ako by som mala, takže som mala v tom také medzery, takže určite v tom mi to akože veľmi pomohlo. Odporúčala by si náš kemp aj pre ďalšie. Možno už aj súťažiace, alebo dievčatá, ktoré chcú súťažiť. Určite áno, lebo ako by sme skúšali tú modelovú súťaž, tak to určite pomohlo, lebo taký ten stres sa tam prvýkrát vyskúša a možno potom ďalej by to mohlo aj opadnúť, keď prídeme na tie pódia. Čo budeš praktizovať aj vlastne na dennej báze, alebo čo budeš zapájať do svojho života bikini fitnessky, keď teda sa rozhodneš súťažiť? Bude to najmä ten posing, alebo aj niečo o tej strave? Tak tú stravu podľa mňa treba dodržovať pomerne celoročne. A ten posing určite by som to tak zakomponovala, že jednoducho to treba stále drillovať, lebo to človek fakt zabúda. Vidím to na sebe, keď dva týždne to netrenujem a všetko je fuč, takže treba trénovať. Budeme ti držať prsty, uvidíme ťa už aj teda na jar? Plánujem. Takže aj v jari ti budeme držať prsty, keď ťa uvidíme. Ja ti ďakujem za rozhovor. A ja, ahoj. Pri mne už to je ďalšia účastníčka DG Nutrition Patriot Bikini Fitness Campu vo Vranove na Topľov. Ahoj. Ahoj, volám sa Lenka. Ona už predbiehla, ona už vie, čo bude nasledovať. Takže prečo si prišla na tento Bikini Fitness Camp do Vranova na Topľov? Prišla som preto, lebo som súťažila už. Ale čo som sama zistila, tak som mala strašne nedostatky, či už pozovania, alebo stravy, alebo všetko, čo sa týka. A chcela som sa dozvedieť niečo nové. Čo bolo také najviac obohacujúce z týchto troch vyčerpávajúcich dní? Asi posing. Bolia z toho svaly a cítiš sa normálne ako po tréningu? Celé telo ma boli totálne a také časti tela, čo by som ani nepovedala. Budeš teda trénovať teraz posing častejšie? Určite áno, lebo som to dosť zanedbávala tým, že som vynechala dve sezóny a nemala by som to takto zanedbávať. Čo z prednášok bolo také naj? No určite o strave a najviac sa mi páčilo asi, keď boli rozhovory s dievčatami, so Saskijou a s Nikol. Využila si to aj na to, aby si sa vlastne sama pýtala nejaké veci, ktoré ťa zaujímajú, alebo o ktorých si doteraz nemala informácie? No dotazníka som dala nejaké otázky aj ja. A odpovedali ti na ne? Áno. Odporúčala by si tento kemp aj ďalším účastníčkom, teda súťažiacim v kategórii bikini fitness alebo tým, ktorí chcú ešte len súťažiť? Určite, určite áno, lebo už aj ja som súťažila, ale stále mi to dalo niečo viac. Myslíš, že by sa to malo robiť povedzme častejšie alebo vo viacerých krajinách? Myslím si, že hej. Určite to každej jednej z nás dá aspoň niečo, nejaký nový poznatok. Ďakujem ti za rozhovor, už ťa pustím, neboj sama. Prosím, budeme ti držať palce, ako chcel počuť Hricko doteraz. Ahoj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. DG Nutrition Patriot Bikini Fitness Camp vo Vranove na Topľov a pri mne stojí už ďalšia účastnička. Ahoj. Ahoj. Tak sa nám trošku predstav. Takže volám sa Aneta Popelová a momentálne bývam v Žiline. Prečo si sa prihlásila na Bikini Fitness Camp do Vranova? Bikini Fitness sledujem, páči sa mi to, cvičím, venujem sa tomu, tak som chcela vlastne preniknúť trošku vlastne... Do jadra veci, no, do toho backstage, do toho bikini fitness. A zvažuješ teda aj súťaženie v tejto kategórii? Tak určite som nad tým rozmýšľala, ale najskôr som sa chcela tak oťukať, pretože sa vôbec nepripravujem na súťaž. Cvičím si momentálne len tak sama pre seba, lebo ma to zaujíma. Neviem, možno v budúcnosti. Uvidíme. Aký bol pre teba kemp teda? Keď ešte je zatiaľ také súťaženie otázne, čo ti to dalo? Tak určite som sa naučila
teda snažila naučiť posing, nakoľko som si ho v živote neskúšala. Nechodila som v bikinárskych topánkach, takže pre mňa je to úplne všetko nové. Takže som si, myslela som si, že to bude ľahšie. Skúsila som si, videla som. Tak ja som spokojná s tým, hlavne s tým posingom, že som sa vlastne pribrala k tomu a naučila sa aspoň tie základné pozy. Ktorá prednáška bola pre teba najzaujímavejšia? Prednáška... Asi ten tréning. Asi o tom tréningu som chcela vedieť. Najčastejšie chyby, čo robíme ženy a čo je nám od chlapov posúvané, že čo je správne a tak aspoň som si mala možnosť to porovnať. Zaujímavá, obohacujúca skúsenosť. Určite áno. Odporúčala by si aj ďalej tento kemp? Odporúčala by som najmä začiatočníčkam. Budeme ti držať prsty, možno ťa uvidíme teda aj na súťažnom podiu, tak potom sa ešte určite stretneme. Budeme ti držať prsty. Ďakujem veľmi pekne, majte sa.